Tento typ psa je veľmi pevný a neochvejný vo svojich názoroch a presvedčeniach. Býva vysoko kritický k akémukoľvek porušovaniu práva a spravodlivosti. Jeho morálne princípy sú vždy tie najvyššie, v podstate je vždy ušľachtilý a ochotný konať dobro a pomáhať ľuďom. Keď je nejaký predmet alebo osoba hodná lásky a oddanosti, venuje mu s nezištnou obetavosťou celý svoj život. Avšak, keď ho niekto podrazí alebo napadne, je tvrdý a nemilosrdný. Prvok kovu v kombinácii so stálym prvkom lunárneho znamenia, ktoré je ovládané tiež kovom, vytvára znamenie so zdvojeným prvkom kovu, čo je mimoriadne až hrozivé. Je striktný, tvrdý, prísny, s vysokými morálnymi princípmi a disciplínou. Jeho oddanosť je nesporná, má veľmi vyhranené politické názory. Nikdy nebýva nerozhodným, volí si svoju stranu a nikdy ju neopustí.